Začneme vytvorením nového projektu. Vyplniť môžeme len dáta, ktoré sú pre nás dôležitá. Údaje vyplnené na tomto okne sa použijú pri tlači dokumentácie k výpočtu. Pred zatvorením dialogu sa musíme presvedčiť, že máme aktivované správne výpočtové moduly. Najprv pridáme do projektu jednoduchú miestnosť. Teraz nakreslíme kváder, ktorý potom pridáme k geometrii i miestnosti. Kváder nakreslíme na podlahu miestnosti a potom ho posunieme do výšky stropu. Podobne budeme postupovať pri odoberaní časti miestnosti. Nakreslíme kváder, ktorý potom odoberieme z geometrie miestnosti. Odoberanie časti miestnosti si ukážeme ešte raz. Tento raz vytvoríme model miestnosti, ktorá je vo vnútri inej miestnosti. Začneme pridaním veľké, vonkajšie miestnosti. Potom nakreslíme menšiu miestnosť. Táto miestnosť bude ležať vo vnútri veľkej miestnosti a bude mať aj nižšiu výšku. Teraz vykonáme vyrezanie objemu z väčšej miestnosti. Najprv v stromčeku overíme, že máme vybranú vonkajšiu miestnosť. Potom do nej nakreslíme kváder, ktorý reprezentuje vyrezanú časť. Tento kváder potom označíme ako geometriu vybratú z vonkajšej miestnosti. Nakoniec pridáme okno do steny vnútornej miestnosti.